Katka, tak povedz nám, čo máš teraz nové. Mám takýto úžasný kvietkový, konzumovateľný, čo to je vlastne? Takúto kytičku, sladký ananás. A nové mám to, že sme práve po úspešnej modnej prehliadke, kde sa prvýkrát predstavili finalistky Miss Cara Tuning 2013. Prehliadka bola spodného prádla značky Axami, ktorú na Slovensku zastupuje Monika Haklová, ktorá sa tiež predviedla. No a my sme do toho s kapelou spievali a myslím, že to dopadlo veľmi dobre. A tvoj muzikálový život takisto určite kvetne. Povedz nám, čo máš v tomto živote nové. Tak v súčasnosti som v aktuálnych tituloch veľmi úspešných a veľmi populárnych 8 svetadiel muzikál. Takisto novinka na novej scéne Romeo a Julia, za čo som veľmi vďačná, lebo to je jeden z najkrajších muzikálov svetových vôbec. No a teraz nedávno sa mi podarilo uspieť na ďalšom konkurze do pripravovaného muzikálu, ktorý sa bude robiť v Košiciach v divadle Kasia. Je to muzikál Krysáš a veľmi sa teším, lebo to je prvý muzikál, na ktorom som svojho času pred 12 rokmi bola neúspešná. Tak som si povedala, že tak a teraz ideš Lera a dáš to a dala som to. A čo čajočky? Čajočky ešte nebola derniéra, ale už to troška pomenej hrávame, nakoľko už niektoré čajočky boli tehotné, niektoré čajočky už pribrali, niektoré už by neboli až tak veľmi možno uveriteľné v rámci svojich postav a niektoré sme veľmi zaneprázdnené. Takže teraz je to pomenej, ale určite ešte bude niečo z čajočiek, dúfam. Alebo potom čajočky po 20 rokoch. Ide leto, nejaké koncerty chystáš? Budeme mať nejaké festivaly, teraz sme nahrali vynikajúcu pesničku, strašne sa z nej teším, lebo o chvíľočku pôjde do éteru. Je to hymna na majstrovstvá sveta v kickboxe, ktorý sa prvýkrát uskutočnil aj na Slovensku. A je to taká kategória, volá sa, že V5, W5. V angličtine sme urobili takú dosť tvrdú vecičku, ale úplne, že úžasnú. K nej bude aj videoklip a túto vecičku teraz budeme promovať nie iba na Slovensku, ale aj v zahraničí, takže z toho sa úplne najviac teším. Dobre, poďme trošku z iného súdka. Používaš aplikácie? Aplikácie myslíš mobilné, alebo nejaké také? Používam, jasné, nejaké, ale nie som nejaký extrémny zanietenec, lebo nemám čas niekedy odpovedať ani na kopec mailov, ktoré mám v schránke, takže stiahovať si nové veci, ktoré by mi zaberali ešte viacej času, niekedy nemá zmysel, ale nejaké mám a aj používam. Si tiež organizátorkou Miss Cara Tuning, čo môžeme čakať? Tak tento rok, keďže bude 10. jubilejný ročník Cara Tuning Party, čo je najväčší motoristický tuningový zraz na Slovensku, môžete očakávať ten najlepší a taký najjagavejší line-up. Bude H16 s novým albumom Mike Spirit, Ego, Rytmus, Aneža, Kontrafakt, samozrejme finále Miss Cara Tuning, kde sa predstavia predstaví sa 12 finalistiek, lebo po minulé roky bola 10 finalistiek, takže aj to bude taká novinka. Európa 2 bude mať extravaganza Dance Tour, ktoré završí práve na tuningovom zraze. Nočné drifty, slálomy, šprinty, všetky motoristické akcie, najväčšie motoristické kluby, prosto všetko bude na tuningovom zraze už 21. a 22. júna na letisku v Piešťanoch. Budeme tam aj my, budú tam naše krásne misky a tešíme sa na vás. Vidíme sa na karate. Face to face, just the two of us, locked in your embrace. Now I got it bad, but you got something good. Ahoj, takže tvoja prvá moderátorská skúsenosť? Ahoj, nie, ale prvá taká, na ktorej mi naozaj veľmi záležalo a na ktorej som sa fakt snažil a trošku aj obával, ako to dopadne, ale ja si myslím, že všetko bolo úplne perfektné. Mal som už nejaké také prehliadky, boli také akcie, ktoré som moderoval, ale ani zďaleka nemali takú atmosféru, ani zďaleka nemali také prípravy, takže teším sa, opadlo to zo mňa. Takže môžeme očakávať aj ďalšie akcie, kde budeš ty moderátor a nie model? Tak mne sa páči aj tá druhá úloha, tá je taká menej zodpovedná samozrejme, ale musím povedať, že mi to chutilo, že sa mi to páčilo a ja už musím počkať iba na reakciu ľudí, ktorí to pozerali z druhej strany, takže neviem. Čo ťa čaká ešte tento rok, konkrétne leto a potom ešte do konca roka? Tak keďže nesme ešte ani v polovici roka, tak ma toho čaká naozaj veľa. Už sme v polovici? Nie, až koncom júna je polovica roka, ne? A vieš čo, myslíš z pracovného hľadiska, alebo... A tak mám rozbehnuté nejaké také spolupráce, ale to ťažko predbiehať, lebo ešte nie sú doťuknuté detaily, ale... Nejaké veľké projekty asi nie, no, alebo možno, že áno, neskôr, neviem.
Neviem, či by som sa pochválil, čo bolo také zaujímavé, lebo ja mám tých prác trochu viac, robím aj trénera, okrajovo aj toho modela trochu a tak dneska som mal takú nejakú vážnejšiu premiéru v tomto moderovaní, ale fakt neviem, necháme sa prekvapiť.